Mám rada mladých inšpiratívnych ľudí, ktorí na úkor svojho voľného času venujú svoju energiu aj pre širokú verejnosť a takýchto dvoch ľudí som si dnes pozvala na rozhovor. Je to Peťo Papík a Andrej Urban. Chalani, ahojte. Zdravíme, ďakujeme za pozvanie. Prečo som sa rozhodla vás pozvať? Vy ste stáli za myšlienkou jednej akcie, ktorá sa konala počas leta. Mohli by ste nám povedať, čo to bolo za akciu, Aďo? Takže táto akcia sa nazývala Reverse Open Air Live Show a v podstate sme ju organizovali aj s ďalšími našimi kamarátmi, ktorí tam robili vlastne hudobný program, sprievodný, teda boli DJ. A takže konalo sa to na konci júla v našom meste, bolo to teda konkrétne v prírode, ako som spomenul, bola to Open Air Live Show, takže bolo to v prírode a bolo to v mestskom lesiku v Kysuckom Novom Meste. Bola to vôbec prvá akcia takéhoto druhu v našom meste. Kto stal za tou myšlienkou alebo kde skrsol ten nápad urobiť niečo takéto tu v našich končinách? Peťo? Tak, celý ten nápad vlastne vznikol... Môžem si chytiť? Že celý ten nápad vlastne vznikol, keď sme jedného dňa boli u nášho kamaráta na chalupe a mali sme tam ako keby taký celovečerný program, že chalani si prichystali svoje DJ-ské sety a chceli ukázať, že čo sa v podstate naučili a čomu sa cez svoj voľný čas venujú. A vlastne oni už celkom dosť dlhú dobu sa takýmto veciam venujú, len nikdy akože neprišli s tým nejak na povrch, ani to neukázali nikdy ľuďom. No a ako hrali, tak všetci sme sa zabávali, počúvali sme tu ich hudbu a som si tak povedal, že kokso, mohli by akože s tým konečne niečo robiť a s tým nejako pohnúť, lebo vždycky chceli, rozprávali o tom, že ako chcú spraviť nejakú akciu alebo ako sa chcú niekde ukázať, že vedia mixovať, hej, hudbu, že vedia narábať s tým DJ-ským pultom, len nikdy sa k tomu nejako nemali. Tak ja som im povedal, že však poďme teda niečo spraviť, nejak som im chcel dať takú, že kopačku do toho, že aby to celé vzniklo. Tak keď sme tam boli na tej chalupe toho kamaráta, tak vlastne sme tam boli všetci 5 DJ a ja za ňom, hej. Čiže všetci 7 sme taká partia kamarátov. No a začali sme sa o tom rozprávať, že však mohli by sme v podstate niečo zbúchať, tak odvtedy sme sa začali nejak tomu venovať a rozmýšľať nad tým, že čo, ako a kde by bolo čo najlepšie a tak, no. Zoberiem si môj mikrofón. Dobre, ale kedy to bolo približne? Akcia bola tento rok v lete a tá myšlienka prišla asi v ktorom období? No, tá myšlienka prišla na konci decembra minulého roku. Vravíš, že to boli 5 DJ, predpokladám, že všetci DJ boli z nášho mesta alebo z okolia? Hej, všetci boli z nášho mesta a z okolia tu vlastne z Kisúc, no. Niekto si môže povedať, že také podujatie spraviť na vonku je úplná pohoda. Ja však viem, že je to náročné, takže čo tomu predchádzalo? Tak myšlienku ste už mali, nápad ste dostali, chalani predpokladám súhlasili. Bolo to len o tom, že sa zorganizovala akcia vonku, alebo možno aj niečo iné tomu predchádzalo? No tak ako Peťo spomínal, tak toto naše stretnutie bolo teda na konci decembra, čo znamená, že bola zima. Automaticky nám došlo, že robiť akciu v exteriéri nemá zmysel, pretože je zima, čo znamená, že sme sa rozhodli, že ale boli sme takí nakopnutí k tomu, že poďme niečo robiť, ale nechceli sme čakať, dokým príde leto a chceli sme sa niečomu ešte teda spočiatku venovať alebo nejako tú značku začať budovať. Čo znamená, že sme sa rozhodli, že budeme najskôr vlastne robiť live streamy na jednu streamovaciu platformu. A teda, že chalani si pripravia set, tí DJ, ktorí hrali aj na akcii a budeme to live streamovať pre ľudí, kto bude chcieť, môže sa zastaviť, môže si vypočuť a potom z toho môžeme uchovávať záznam, čo znamená, že si to ľudia môžu kedykoľvek pustiť, keď budú chcieť, ktorý máme aj na našom Soundcloude vlastne ešte doteraz. Čo znamená, že tomu predchádzala takáto, my sme to nazvali, že prvá fáza a táto prvá fáza bola pred tým, ako sa teda začali riešiť všetky veci, čo sa týkalo letnej akcie. Takže takto sme vyplnili ten svoj čas a zároveň
si myslím, že aj oslovili ľudí, pretože už počas tých streamov aj akože na sociálnej sieti, keďže figurujeme aj na Instagrame, tak sme mali celkom slušný počet followerov, čo znamená, že ľudí to zaujalo, sledovali náš profil, takže nakoniec sa nám to ukázalo, že to bola dobrá voľba ešte niečo robiť a nečakať až do leta, ale že sme sa mohli nejako už tomu venovať. Aký to bol žáner? Prevažne pre mladých, alebo aký štýl hudby sa jednalo? Predpokladám, že to nebola dýchová hudba. Tak konkrétne sa jedná o žáner drum and bass, čo je podľa mňa teraz jeden z tých obľúbených žánrov medzi mladými ľuďmi. Vlastne strieda sa to, že techno a drum and bass, a tieto dva žánre tu tak najviac prevládajú v týchto našich končinách. Spomínaš mladých ľudí, ja však viem, že na vašej akcii boli aj tí skôr narodení, by som to tak jemne povedala, takže ako by si, Aďo, odhadol vekovú skupinu, kto všetko sa tejto akcie zúčastnil? Tak veková skupina bola naozaj za mňa akože široké rozpätie vekov. Dovolím si tvrdiť, že to boli aj tí, ktorí mali pod 18 rokov, sa tam určite vyskytli, ale boli tam aj takí, ktorí mohli mať kľudne kolo 50. A to je práve to, že my síce, aj tá akcia vznikla aj za tým účelom, že sme chceli napríklad žáner drum and bass, ktorý máme všetci radi v tej našej skupine a chodievame proste na akcie, že naozaj už je to niekoľko rokov, čo ho aktívne počúvame, tak sme ho chceli priniesť do našeho mesta, ale teda nebolo to až tak úplne o tej hudbe, pretože tí starší, alebo teda skôr narodení, ako si spomenula, tak prišli napríklad kvôli tomu, že mali sme tam catering, teda ponúkalo sa pivo, bolo tam jedlo, čo znamená, že im možno prišlo sympatické to, že tá akcia je v exteriéri, že je to v prírode a že čapované pivko si nemusia dať napríklad v nejakom svojom obľúbenom podniku, ale môžu prísť ku nám. Čo znamená, že netvrdíme, že všetci, ktorí tam boli za účelom tej hudby, ale myslím si, že to teda boli primárne tie nižšie ročníky, ale aj tí starší si prišli na a bolo ich tam podľa mňa akože naozaj dosť prekvapivo. Myslím si, že aj tým, že to bolo v podstate prvý ročník, teda dúfam, že budete pokračovať, že mnohí prišli aj z takej zvedavosti. A aké ste mali ohlasy na túto akciu? Boli pozitívne, negatívne? Kritika nejaká prišla? No ja som bol na tie ohlasy, akože bol som dosť prekvapený, že aké boli až veľmi moc dobré ohlasy boli. A aj keď prišiel nejaký zlý ohlas, tak veľa ľudí to hneď zotrelo, že si nás zastalo a povedali, že konečne sa aspoň čo si deje v tom našom meste a že môžu sa ísť niekam mladí ľudia zabaviť, takže ohlasy boli podľa mňa veľmi, veľmi dobré. Mal si pocit, že sa musíte na tie kritické ohlasy aj nejako ozývať alebo brániť? Snažili ste sa do nejakého takého ofenzívy prejsť? Akože to by sme určite neriešili nejakou ofenzívou, však treba pochopiť aj ľudí, ktorí sa sťažovali, pretože mali na to proste svoje argumenty, či už je to hluk alebo jedno s druhým, akože to je naozaj pochopiteľné. Ale ako aj Peťo spomenul, že nemuseli sme v podstate vôbec, pretože väčšinou za nás vyjadrili ľudia, ale boli sme na to pripravení. Ja som si teda osobne myslel, že strávim veľmi veľa času vo facebookových komentároch a aby som ľuďom aspoň ich trošička, že OK, že chápeme to, že ste s tým neboli tak úplne spokojní, ale že bolo to raz do roka a dúfame, že dokážeme nájsť v tej konverzácii nejaký outcome, ktorý bude pozitívny. Ale nič také neprišlo, čo znamená, že ako Peťo spomenul, boli sme veľmi milo prekvapení, že nakoniec tie ohlasy boli naozaj, si dovolím tvrdiť, že z 99% pozitívne. Či sú to mladší alebo starší ľudia. Lebo napríklad na druhý deň, ak môžem spomenúť takú príhodu, také sme tam boli upratovať ešte niektoré veci, ktoré tam po akcii ostali, tak prišiel tam taký párik, 4 ľudia, ktorí mohli mať dúfam, že hovorím dobre, ale minimálne odhadom tak po 60-ke. A spomínali, že počuli hudbu večer, tak sme si mysleli, že akože prídu sťažnosti a že OK, nebolo to síce v komentároch, ale bude to naživo. Ale nakoniec nám povedali, že to bolo super a že ich veľmi mrzí, že sa nezastavili, že nevedeli, že tu je takáto akcia, že iba počuli akože nejakú hudbu, ale nevedeli, že odkiaľ to ide a tak. Takže oni boli úplne, že sa tešia na budúci ročník a že veľmi radi prídu nás podporiť a že prídu pozrieť. Takže dokonca aj v tom osobnom stretnutí sa nám potvrdilo, že tie ohlasy sú pozitívne, čo je úplne super. S odstupom času, čo by ste možno urobili trošku inak, alebo určite na akcii vás napadli mnohé vylepšenia, takže aké sú tie vylepšenia, čo do budúcna inak spravíte? No, v prvom rade by som dal viacej ľudí do baru a dal tam aspoň 2 pípy, lebo
Lebo sme na Kysuciach. Hej, nestíhalo sa, to bol tam taký najväčší problém, lebo sme fakt neočakávali toľko ľudí, čo tam prišlo. Takže prišlo až moc ľudí, bol tam všade stres a panika, lebo všetko chýbalo, všetko bolo proste niečo treba spraviť a no, to by som akože riešil ako prvú vec a potom druhú vec, no celkovo sa budeme snažiť zlepšiť a skrašiť celé to prostredie a čo akože bude stať aj trošku viacej financií, ale tak budeme musieť obetovať tomu aj viacej času všetkého, keď to budeme chcieť posunúť na vyššiu úroveň, ale myslím si, že tá úroveň bola celkom dosť dobrá na to, že sme to robili vlastne prvýkrát a hlavne to vstupné bolo, že zadarmo, hej, že bola to akcia, kde mohol ísť človek len tak a nemusel nič zaplatiť. Páči sa mi, že si povedal, že obetovať trochu viac času. Ty máš svoj barbershop a Andrej, ty si programátor. Ako ste to robili popri práci? Dá sa vôbec toto zvládnuť popri práci? Taká akcia zorganizovať? Dá, len človek si musí vyhradiť na to ten svoj čas a musí to vedieť nejako usporiadať, ale veľká výhoda bola toho to, že my sme vlastne to organizovali 7. Hej, my tu sedíme 2, ale organizovali sme to dokopy 7, čo vlastne 5 z toho boli DJ-ovia, ktorí hrali na tej akcii a vlastne tým, že my sme nehrali na tej akcii, tak my sme sa zasnažili Zaďom najviac čo pomôcť v tých ostatných veciach, hej, že vybaviť tamto, vybaviť toto. No ale tým, že sme boli 7, tak bolo to ľahšie zorganizovať niečo také a keď nemohol jeden, tak zase mohol druhý a takto sme si to striedali. No dobre, ale Peťo, ty si taký skromný, ale ja to musím povedať takto na kameru, že ty si v podstate to robil na úkor svojej práce, pretože nedá sa logisticky zorganizovať akcia pre také množstvo ľudí a ešte chodiť na plný čas do práce, takže na úkor svojej práce si obetoval svoj pracovný čas, aby si vlastne zorganizoval niečo takéto, z čoho nemáš, dá sa povedať, žiaden finančný profit, takže určite to tvoje nadšenie a zápal je pozoruhodný a možno, že aj stojí za zmienku pre ostatných televíznych divákov, že nie je to len o tom, aby ste niečo urobili, zarobili, ale je to vlastne o tom, že vás to baví a že ste schopní sa obetovať pre túto vec. Do budúcna, aké sú vaše vízie? Pôjdete viac akcií robiť a kde? Tak tým, že sme stále na Kysuciach, čo znamená, že vytvoriť akciu tu je jedna vec, to, že tých teplých dní a tých pekných letných dní nie je veľa, to je jedna vec a druhá tá, že samozrejme aj to počasie nie vždy musí stať na našej strane, čo znamená, že robiť aj tú open air akciu v exteriéri je nie len logisticky náročné a časovo, ale je to proste náročné aj dúfať, že vôbec to vyjde dobre, čo znamená, že je tam zložka, ktorú nedokážeme ovplyvniť. A tým sme si povedali, že určite by sme v tomto trende chceli ostať, že robiť túto pre ľudí odtiaľto, a teda nie len pre ľudí odtiaľto, ale teda v našom meste by sme chceli každoročne túto akciu opakovať. Ale čo sa týka toho, čo nás čaká tak v najbližšej dobe, tak máme už v podstate rozrobené projekty, čo sa týka hrania v kluboch. Konkrétne teda jeden klub je dokonca mimo hraníc nášho mesta na Orave a druhý klub je priamo teda tu, ktorý máme v Kysuckom Novom Meste. Tak dúfame, že toto by sa nám skôr podarilo, keďže ide zima, už leto pomaličky bude končiť, ale radi by sme pre tých fanúšikov, či už teda toho, a teda primárne pre fanúšikov toho žánru, lebo tým pádom, že sa to bude diať v klube, tak je to primárne o tej hudbe, tak by sme radi tú úroveň stále držali, aby stále si mohli povedať, že keď majú proste drum and bass radi, tak majú sa ísť kam zabaviť. Čo znamená, že primárne do tých klubov, ale určite, čo sa týka budúceho leta napríklad, tak ostať pri... Možno, že stojí za zmienku aj takú pozvánku robiť pre našich televíznych divákov, takže ak už budete mať špecifikovaný termín, budeme radi, ak to budeme môcť odvysielať, aby ste získali čo najviac publika. Čo na to, Peťo, ty 5 DJ, ty si ich vlastne vytiahol ľudovo povedané z garáže na slnečné svetlo do žiaru reflektorov pod publikum, ktoré vo šiali tancovalo, tak čo, aspoň nejakú čokoládu ti za to kúpili, alebo poďakovali, alebo ako to oni vnímajú? No,
ja som bol iba rád, keď sme mali, akože po celej tej akcii sme sa išli ku mne domov porozprávať, že ako čo všetko dopadlo a tak vážil som si veľmi to, že fakt všetci uznali to, že si boli toho vedomí, že som spravil preto čo najviac, čo sa mi dalo a to mi stačilo. Že nikto nebol taký, že ty si nič neurobil alebo že sa snažil nejako vyvyšovať alebo čo. Proste boli si toho vedomí, že ja som urobil akože pre nich čo najviac, čo som mohol. Takže to mi úplne stačilo. Takže mládež, vidíte, dvaja mladí ľudia, ktorým stačí iba obyčajné uznanie, poďakovanie a dokážu urobiť, dá sa povedať, divy. Takže my sme radi, že v našom meste je ďalšia akcia pre mladých. Možno aj výzva pre ostatných, že ak budete vedieť o podobnej akcii a budete chcieť priložiť ruku k dielu, tak nech sa páči, môžete sa obrátiť tuto na týchto dvoch nadšencov. Ja dúfam, chalani, že vám to nadšenie vydrží čo najdlhšie a prajem vám teda veľa zdaru. Ešte možno, že na záver, Andrej, na akej platforme vás nájdú fanúšikovia, alebo kde sa môžu na vás nakontaktovať? Tak primárne sme najaktívnejší na Instagrame, kde sa teda voláme reverse.slovakia. Máme ale takisto aj Facebookovú skupinu vytvorenú a napríklad sety našich DJov si môžu ľudia vypočuť na našom Soundcloude a vlastne všade sa voláme takisto, čo znamená, že nie je problém nás nájsť na akejkoľvek z týchto platform. Takže budeme radi za akúkoľvek interakciu. Chalani, ja sa teším na ďalšiu diskotéku, čo vám poviem. Ďakujem pekne a veľa zdaru. Ďakujem.